Fico išiel do Moskvy na oslavu 80. výročia konca druhej svetovej vojny. Mároš, choď grcať inde! Jeho cestu mu však znepríjemnilo Pobaltie. Ani jedna pobaltská krajina nepovolila prelet Ficovho vládneho špeciálu ich územím. Robko tam tak musel ísť juhom, čož nechápem prečo, veď podľa neho na Ukrajine žiadna vojna nie je, mohol ísť kľudne cez ňu. Keď však Robo konečne prišiel do Moskvy, čakali ho tam jeho kamaráti diktátori z Ruska, Bieloruska, Číny a many ďalších krajín. Mároš! Tu najhoršiu tému máme už za sebou. Poďme na niečo krajšie. Katolická cirkev má nového pápeža. A to je, že jeho! Stal sa ním Robert F. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Mne normálne láta z rukou vypadla. Nebojte sa. To nie je celé meno a nie je to ten Robert F., ktorého myslíte. Novým pápežom sa stal Američan Robert Francis Prevost. Gratulujeme a dúfame, že bude pokračovať v práci pápeža Františka, čím prispieje k upokojeniu spoločenskej situácie vo svete. Fico posledný rok využíva často svoju divokú kartu v podobe atentátu. Bola som tam, videla som, prežila som. Nie, že ten povedal, hen ten povedal, tamten povedal. Nepovedal. Prežila som to na vlastnej koži. Chvála Pánu Bohu, že sa mi nič nestalo, že som sa nezošalela tam. Lebo to je na zbláznenie. Čiže jedno hovorím, ten, kto neprežil, nevie. To isté urobil aj teraz, keď sa ho novinári pýtali, či je zdravotne spôsobili byť premiérom, keďže už niekoľkýkrát za poslednú dobu zrušil svoj plánovaný program. Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. K vede som sa už úplne vyjadril. Ďakujem pekne. Robo dokonca pozval novinárov na hrádzu, aby videli, aký aktívny je. A čuduj sa svete, Robo tam bol. Prišiel a vyšľaptal sa vo vode. Takto pláva kačička. Takto pláva rybka. Prezidenta Pellegriniho zase svrbela ruka. Podpísal kontroverzný zákon o mimovládnych organizáciách. Ja nebudem žiadny podržtaška, ani nebudeme my niekomu len akoby výťahom k moci, aby si tú krajinu mohol zase zobrať do rúk a robiť si tu, čo chce. Hej, to už sme počuli. Ďalší týždeň za nami, ďalšie udalosti za nami. Preto to bude z dnešnej epizódy Minút všetko. Ďakujem vám za vypočutie a počujeme sa už zase o týždeň. No. Dobre, tak. Dobre, paráda. Bác, bác, bum, bác, haťa, paťa, zum.